Máme tu pacienta, ktorý po niekoľkodňovej ebriete ostal v komatóznom stave. Postupnými vyšetreniami sme zistili, že pravdepodobne sa bude jednať o centrálny anticholinergný syndrom. Zreničky boli predtým midriatické, teraz po liečbe už sú v strednom postavení, zhruba stredne široké. Skús reakciu na algiu, Janko. Smačky mu bradavku napríklad. Mi to nechce zaostriť. Ale pacient je úplne bez reakcie na bolesť. V podstate by sa dalo povedať, že má GCS3. Úplne paradoxná bude reakcia na propofol. Môžeme podať plnú dávku propofolu. 50 už sme minuli, takže podávame 150 mg propofolu ako bolus. U bežného človeka táto dávka pochopiteľne vyvolá apnoe a spôsobí podmienky, ktoré sú vhodné pre tracheálnu intubáciu. U tohto pacienta však práve naopak dojde k prebratiu do plného vedomia. Začína hlbšie dýchať, to znamená, že propofol už sa dostal do centrálneho nervového systému. Máme ešte... Pacient sa preberá k plnému vedomiu.